Pánovi Vránovi dolzím podľa potreby. Ďakujem. Greta. Prepáč. Že si ma balil na sale? Aj to, ale za to, ako som ťa vyzdvihoval pred každým, aká si šikovná. Braňo, aj keby si ma chválil od rána do večera, moje nie znamená nie. Áno. A na žiadne rande s tebou nepôjdem. Chápem. Asi som mala aj rovno vysvetliť, že taká vec sa proste vynútiť nedá. Áno, ja ti rozumiem. Rozumiem ti. Nikdy nejdeš do ničoho, čím si nie si na 100% istá. Tak veľmi by som chcela, aby to bolo inak. Aby sme vedeli každého pacienta zachrániť. Ja sa to učím tiež. Operovať? Aj to, ale hlavne to, aká si vážna, zodpovedná, ako sa staráš o pacientov. Vieš čo, keď raz budem chorý, ja chcem byť tvoj pacient. Á, pán doktor. No, pozrieme sa. Slávny hokejista z NHL. Poď so mnou. Pomôžem ti.